Bavíme sa o tom, že Peter Pellegrini sa vyhýba kampani a otázkam od médií, s ktorými povedzme, že názorovo nesúhlasí. Ja mám jednu otázku na vás, ktorá súvisí s tým, že redaktor E-reportu, média, ktoré ja nemám problém označiť za povedzme, že provládne, nahral video, že mu nebolo umožnené zúčastniť sa vašej tlačovky, na ktorú si poslali akreditáciu. To je redaktor, ktorý nahráva také ľúbivé rozhovory s vládnymi politikmi. Moji kolegovia boli svedkom toho, ako tlieskal po prejave Tomáša Tarabu v parlamente. Na druhú stranu, napriek tomuto profilu, ktorý majú, nie je to tak, že by ste vy strpieť aj účasť takéhoto redaktora na tlačovke? Nie, lebo to nie je médium. Nemajú tam čo hľadať. Ja chcem tomu dopovedať to, že kým predseda vlády zvoláva Bezpečnostnú radu, aby vyvolal dojem, že Slovensko bude zatiahnuté do 3. svetovej vojny zo západu. Ja by som zvolal Bezpečnostnú radu kvôli tomu, čo sa tu deje v mediálnom priestore. V mediálnom priestore sa deje to, že šíritelia dezinformácií, tí, ktorí naozaj stavajú veci úplne na hranu, tak tí sú dnes dávaní na jednu roveň s médiami, ktoré pracujú v rámci zákona, s redakčnou zodpovednosťou, s transparentnou štruktúrou. Tak to je. To znamená, že demokracia sa musí brániť. Brániaca demokracia je to, že na tlačové konferencie majú mať prístup absolútne všetci. Majú sa všetci právo pýtať otázky, ale majú to byť médiá, lebo aj pre ne platia zákony a toto médiá nie sú. Ak aj príjmem ten argument, kto je arbitrom toho, čo nie je médium a či nie je príliš školská plocha, keď sa na ňu vydáte vy, povedzme aj ako prezidentský kandidát, keď to budete hovoriť. Jednoducho, že či demokratická inštitúcia alebo demokratická krajina by nemala mať iný typ inštitúcií, ktorý to bude posudzovať. A rozumiem kritike voči napríklad E-reportu. Len, že či to nie je príliš vratká plocha, keď vy ako kandidát, prezidentský kandidát, budete posudzovať, kto je a kto nie je médium. Viete, čo je veľmi vratká plocha? Že najväčší dezinformátori sa dostávajú na kandidát listiny tzv. Demokratických strán. Toto je vratká plocha. Viete, čo je vratká plocha? Vratká plocha je to, že dezinformátori, konšpirátori, ktorí ničia túto spoločnosť, sa dostávajú do vládnych delegácií. Viete, čo je vratká plocha? Že naši vládni politici, na čele so Šťukou, na ministerstve zahraničných vecí, sa rozpráva s konšpirátormi, ktorí velebia ruskú agresiu. Toto je vratká plocha. Voči tomuto sa musíme brániť, lebo ak budeme všetko robiť len takým spôsobom, že je sloboda slova, ktorá je svätá, ktorá je v ústave, tak sa jednoducho v jednom momente dostaneme tam, pán Mikušovič, že títo, ktorí konajú bez akejkoľvek zodpovednosti, tu budú udávať tón. Dnes ich je veľa už bohužiaľ vo vláde. Stiahnem to na prezidentskú funkciu, ak by ste vyhrali prezidentské voľby a stali sa prezidentom, znamená, že napríklad E-report nebude mať prístup do prezidentského paláca? Do prezidentského paláca budú mať prístup médiá, ja to skúsim ešte raz opakovať. Nemám pocit, že o E-reporte ste povedali, že médium nie je. No tak myslím, že som odpovedal. Čiže moja dedukcia je, že E-report nebude mať prístup do prezidentského paláca, ak vy sa stanete prezidentom. Ja by som sa v tejto prezidentskej kampani ani s ohľadom na osud Slovenska nevenoval tomuto. Viete čo? Samozrejme, len ono to potom z tej druhej strany môže znamenať, ako keby, že pozrite sa, Ivan Korčok, prezidentský kandidát, hovorí toto o nejakom, povedzme, že webe, alebo akokoľvek to nazveme, tak potom sa nečudujte, že my nechceme pustiť na úrad vlády denník alebo aktuality. Tá argumentácia príde. Áno. Ja som trošku stratený, ja nerozumiem, čo riešime. No, tá otázka bola pomerne zrejmá. Áno, ja s rešpektom to beriem, že to je vratka pôda, na ktorú sa vydávame. No určite, ale vy ste sa na ňu tiež vydali. No nie, tak vy ma na ňu ťaháte, ja sa snažím, aby som sa s nej nepošmykol. A teda ja len hovorím, že demokracia sa musí brániť aj v tom, že je svätá sloboda slova, ale svätá je aj zodpovednosť. Ja si myslím, že medzi tým musí byť rovnováha.